A tu, co to píšeš, co to máš? Ale napísal som taký, jak sa hovorí, oznám. Kúkaj sem. Kúkaj, daj prečítať. Hľada sa šikovný výčapník, ponúka minimálnu mzdu plus ze 6% zo stringeltov. Príďte sa ukázať, Miňo. Čo je? Však to je na hovno toto, Miňo. Pravopis poradku, ale dáš sebe predstaviť, že si tu na žube do kšeftu výčapník. Chápeš? Spuchnutý, tlustý, zarastený. Chlop, však to musí byť baba Miňo. Baba, kočka, baba taká, že jak ju chlopi zbačia, tá takoj púšťajú šlinu, takú cahajú po žemi, jak šlimak stopu. Chápeš? Za to, že baba je baba. Počúvaj ma, Mikinko, ale však to je velice dobrý, jak sa hovorí, nápad. Miňo. A ešte, ak by sa podobala na toto Heribanovú. Alebo vieš čo, Miki, je bola taká krásna, jak hlásateľka, jak tá, no, Tekeliová. Tekeliová? Tekeliová? Píš, rýchlo, píš, dokým trímem myšlienku. Tekeliová. Píš. Výčapníci, nehlašte še. Hlašte še, len... Tekeliové. Originál.